spovážia sa stretli. A jeden hovorí tomu druhému, ty počúvaj ma, už dávno som sa ťa to chcel spýtať, ty si vždycky chodíval na tie naše modlitby na bicykli a dneska si prišiel autom, čo sa stalo? A on hovorí, ani sa ma nepýtať. Ja vôbec neviem, že kde je ten bicykel, či mi ho niekto ukradol, však ja robím farára v Hornej Dolnej a niekto mi ten bicykel musel ukradnúť, lebo ale nechcem nikoho podozrievať, predsa len ľudia sú takí, akí sú, ale nechcem na nikoho ukázať, ale neviem fakt, kde ten bicykel mohol skončiť. Ten kamarát mu hovorí, vieš ako to správu? Daj k nedeľu kázeň, téma 10 Božích prikázaní. A pekne rozprávaj tie prikázania a prídeš k prikázaniu, nepokradneš. Potom zdvihneš hlavu, pozrie sa medzi tých veriacich a keď sa niekto bude červeňať alebo nejako ošívať, tak ten je podozrivý a ten ty ten bicykel zebral. Po nejakom čase sa stretli, farárko už na bicykli. Tak ja sa opýtal, no, vidím, že som ti dobre poradil, že? Bicykel sa našiel, áno, poradil si mi perfektne. Dal som kázeň, 10 Božích prikázaní. Išiel som prikázanie po prikázaní a som prišiel k prikázaniu, že nezosmilníš. A v tej chvíli som si spomenul, kde som ten bicykel nechal.